Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Flustak slovensky. V minulej lekcii sa mi podaril husársky kúsok, za ktorý by som si zaslúžil použitie biča. Neprečítal som si dokumentáciu k Node.js. Keby som si bol prečítal, by som zistil, že tú syntax, ktorú som použil, tá syntax už dlho platiť nebude, pretože je zavrhnutá. Zavrhnutá je používanie toho konštruktora buffer. Prečo? Bolo to ešte vytvorené predtým, keď v JavaScripte neexistovalo typové pole. To znamená, JavaScript nemal mechanizmus, ako čítať alebo manipulovať prúd binárnych dát. Skôr ako si ukážeme moderný spôsob práce s tým bufferom, si musíme vysvetliť, čo je toto typové pole, ktoré buffer využíva. Využíva konkrétne pole celých čísel int 8. To je pole, ktoré nám umožňuje zobrazovať čísla od minus 128 po plus 127, ak tam berieme znamienko. Tak ideme na to typové pole a ešte môžeme si tu nájsť ten typ. Osembitový a s účkom. Máme 8-bitové pole bez účka, 8-bitové pole s účkom. Keď máme bez účka, tak je to minus 128 po 127. A keď to máme s účkom, tak máme iba kladné čísla. Takže tam sa nám ich potom zmestí viacej od 0 až po 255. Zaujímavejšie sú však tie záporné čísla a ukážeme si, prečo je to práve od minus 128 po 127. Aby to bolo ľahšie, budeme pracovať iba so 4 bitmi. 0 je reprezentovaná ako 0, 0, 0, 0. To je teda v desiatkovej sústave 0. Toto je 2 na 0, tu 1, 2 na 1, 2, 2 na 2, 4 a 2 na 3, 8. Jednotka bude 0, 0, 0, jednotka. To je teda jednotka. Postupne budeme, ako keby to číslo vytvárané to jednotkami a nulami zvyšovať, tak po jednotke, keď môžeme použiť iba číslice 0 a 1, nasleduje ako keby desiatka. Samozrejme, nemôžeme to čítať ako desiatka, je to dvojkové číslo, desiatka je to v desiatkovej sústave, ale ja to budem tak používať, je to kratšie ako hovoriť jednotka 0. Takže to je dvojka, trojku dostaneme tak, takže ideme o jednotku ďalej, čiže 1, 1. To je trojka, dúfam, že sa mi to po sedmičku tu zmestí. Nasleduje stovka, 0, 1, 0, 0. To je 4. Pretože toto je štvorka, 4 krát 1 je 4. 5 bude 0, 1, 0, 1, to je 5. 6 bude 110, ako keby 1, 1, 0, to je 6. Takže keď používame 4 bity, tak sa môžeme dostať až po sedmičku, kvôli tomu, že ten prvý bit si nechávame na znamienko. Ak bude 0, tak to bude kladné číslo,
Ak to bude jednotka, tak to bude záporné číslo. Ale sme sa dostali po sedmičku. A teraz musíme mysleť nejaký spôsob, ako interpretovať, ako znázorniť záporné čísla. Prvý nápad môže byť taký, ako som už naznačil, že zmeníme prvý bit na jednotku. A ostatné číslice, ostatné bity necháme ako boli. Takže hneď tu máme prvú zvláštnosť, dostaneme minus 0. Pretože všetko sa stalo ako pri nule, iba sme zmenili prvý bit, ten nám znázorňuje ako že minusku, takže minus 0. Takže minus jednotka bude 1, 0, 0, 1. Takže to isté ako plus jednotka, iba vymenený prvý bit. A takto sa môžeme dostať až po minus sedmičku. Toto bude minus dvojka. Pri trojke sa už dostávame na tú stovku. Nie, pri trojke sa dostávame na jedenásku. Minus 3. Štvorka bude až tá stovka. Takže 1, 1, 0, 0. Minus 4. 5 bude 101. 1, 1, 0, 1. To je minus 5. Pretože prvý bit je minus, pretože prvý bit je jednotka. Nasleduje 110. To je minus 6. A ešte minus 7. Vidíme, že pri takomto pokuse dostaneme symetrický interval od 7 po minus 7. Lenže tento spôsob zapisu má problém. Dajú sa tu nájsť také čísla, ktoré keď sčítam a budú to opačné čísla, to znamená, dajme tomu si nájdem 5 a sčítam to s opačným číslom, čiže vlastne odčítam 5, 5 minus 5. V desiatkovej sústave 5 minus 5 nám dá 0. Ale keď to prepíšeme do tej dvojkovej sústave, dvojkovej sústavy 5 je 0, 1, 0, 1. Teraz dáme minus 5. To je to isté, len prvý bit bude jednotka. A idem to sčítať. 1 plus 1 je 0, je zvyšok 1. 1 plus 1 to je akože dvojka a dvojka je 1, 0. Môžem to čítať ako 10, upozorňujem však, že je to nesprávne. Takže napíšem 0, 1 nám zostala. 0 plus 1 je 1. 1 plus 1 je 10, 1 nám zostala. 1 plus 1 je 10, 1 nám zostala. Prenos 1. Ale pretože používame iba 4 bity, tak náš výsledok je toto. A 1, 0, 0, 0, 1, 0 je dvojka. Takže nám vyšlo, že 5 minus 5 je 2. Čo je samozrejme nesprávne. Musíme teda vymyslieť nejaký iný spôsob, ako znázorňovať záporné čísla. Dáme si nové pozadie. Opäť toto modré. A druhým spôsobom bude, že zmeníme všetky bity na opačné. Takže budem mať 0 opäť. Tento raz už nebudem písať všetky čísla, iba vybrané. Takže 0 je toto. To sa nemení. Nemení sa ani jednotka, nemení sa žiadne kladné číslo. 0, 0,
0 jednotka a preskočím to až na 5. A 5 bola 0 jednotka, to je 1x4, 4 a potrebujeme ešte jednotku. Toto by mala byť 5. 4 plus 1 je 5. No a teraz tie záporné čísla robíme tak, že všetko premeníme na opačné byty. Takže 1, 1, 1, 1 bude minus jednotka. A keď prejdeme na tú našu 5, čiže na minus 5, to bude 1, 0, 1, 0. Dáme si ešte aj to najväčšie číslo, 7. To bude tá 0 a 3 jednotky. 1, 2, 3. 4 plus 2 plus 1 a minus 7. Opäť všetko premeníme naopak, takže 1, 0, 0, 0, len tu som dal blbosť, toto nie je minus jednotka, to je minus 0 opäť. Neviem, z akého dôvodu som to dal jednotku. Tak princíp je taký, všetko pomeníme na opačný byt, takže opäť tu máme tu minus 0 a opäť ideme vyskúšať 5 minus 5, čo by nám malo vysť 0. 5 je 0, 1, 0, 1, minus 5 je 1, 0, 1, 0. Tento spôsob pokusu zápisu záporných čísel sa nazýva doplnok jednotky, pretože ako vidíme, vždy nám to vyjde jednotka, keď to sčítame. 1 plus 0 je 1. 0 plus 1 je 1. 1 plus 0 je 1. 1 plus 0 je 1 a 4 jednotky to je minus 0. Takže sčítanie opačných čísel nám funguje. Teraz si skúsime odčítať nejaké čísla, ktoré sú pri sebe. Takže od 5 0, 1, 0, 1 ideme odčítať, dajme tomu minus 3. Tak musím si tu minus 3 vymyslieť. Takže určite bude prvý byt jednotka. A obyčajná trojka je 0, 0, 1, 1. 2 plus 1 je 3. 0, 0, 1, 1. Takže keď urobíme ten jednotkový doplnok, tak to premeníme na presne opačné. 1, 1, 0, 0. Takže 5 minus 3, mala by nám vysť dvojka. Tak to vychádza v desiatkovej sústave. Uvidíme, čo nám vyjde, aký dostaneme výsledok v dvojkovej sústave. 5 minus 3, jednotka, 0, 1 plus 1 je 0, zvyšok 1, 1 plus 1 je 0, zvyšok 1. Ten prenos nás nezaujíma, ale sme dostali výsledok 1. Takže 5 minus 3 nám vyšlo, že je 1. Takže nám vyšiel výsledok o 1 menší ako mal. To nie je náhoda, keď si dáme hociaké dve čísla, ktorých rozdiel je 2, napríklad od 7, čo je 0, 1, 1.
budem chcieť odčítať 5, čiže pripočítať minus 5, to máme 1, 0, 1, 0, opäť by nám mala vyjsť dvojka. 1 plus 0 je 1, 1 plus 1 je 0, zvyšok 1, 1 plus 1 je 0, zvyšok 1, 1 plus 1 je 0, zvyšok 1, ten zvyšok nepíšeme, používame iba 4 bity a opäť nám vyšlo číslo o 1 menšie. Takže kvôli tomu to, že nám vychádza číslo vždy o 1 menšie, tak aby to vyšlo tak, ako má, aby tam vyšla dvojka, tak nápad môže byť taký, že keby sme to prvé, keby sme to číslo zvyšili o 1, tak by to mohlo vyjsť. No a hovoríme o dvojkovom doplnku, na rozdiel od toho jednotkového, ktorý sme videli teraz, keď sme zmenili všetky byty na opačné. Pri dvojkovom doplnku zmeníme všetky byty na opačné pri záporných číslach a ešte pripočítame jednotku. Takže opäť začneme tou klasickou nulou, 4 nuly. A toto, čo už teraz vytvoríme, to sa už používa naozaj pri int 8. My si to ukazujeme ako keby na int 4, používame iba 4 byty. Takže 0. Jednotka bude 0, 0, 0, 1, to je jednotka. No a teraz, čo sa stane, keď sme chceli urobiť opačné číslo k nule? Tak najskôr zmeníme všetko na opačné byty, čiže 1, 1, 1, 1. A pripočítame k tomu ešte jednotku. 1 plus 1 je ako keby 10, jednotka nám zostala. 1 plus 1 je 10, jednotka nám zostala. 1 plus 1 je 10, jednotka nám zostala. 1 plus 1 je 10, jednotka nám zostala. Jednotku nepíšem, to už je 5. bit. Vidíme, že prvý problém je vyriešený, nemáme tu žiadnu zápornú nulu. Dobré znamenie, teraz minus jednotku, ako urobíme. Zmeníme všetko na opačné byty. 1, 0, 0. 1, na opačné byty, ja nemením to, to je zlé. Takže 1, 3 jednotky a 0. A pripočítam k tomu ešte jedna. Jedna plus nula je jedna a ostatné sa nemení. Takže minus jednotka sú 4 jednotky. Jeden, jeden, jeden. Teraz, keby sme to chceli interpretovať pomocou tých mocnín dvojky, tak nemení sa 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2, ale teraz bude tam minus 2 na 3, čiže minus 8. Takže minus 8 plus 4 je minus 4, plus 2 je minus 2, plus 1 je minus 1. Prejdeme si na tú 5, našu obľúbenú. 5. To je 0, 1, 0, 1. 4 plus 1 je 5. Ako vytvoríme minus 5? Najskôr zmeníme tie byty na opačné. Jednotka, 0, jednotka, 0. Pripočítame jednotku. A dostaneme
0 plus 1 je 1. 1 nám, nič nám nezostalo, takže jednotka, 0 a jednotka. Takže minus 5. Bude 1, 0, 1, 1. Skúsime si to sčítať, či nám 5 minus 5 dá 0, 0, 1, 0, 1, to je 5, a 1, 0, 1, 1. A tu aj uvidíme, prečo sa to volá spôsob vytvorenia toho záporného čísla dvojkový doplnok. Vždy, keď budeme tie byty ščitovať, vždy dostaneme dvojku. V binárnom systéme jednotku 0, 1, 0. Čiže 10, tak tomu hovorím. 1 plus 1 je 10, 1 nám zostala. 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 Tu jednotku už nepíšem, používam 4 byty. Takže 0 dostávame, to je v poriadku. A teraz 5 minus 3. Takže ešte si idem vytvoriť, alebo ideme ďalej. Ideme až na sedmičku. Sedmička to je 0, 1, 1, 1. A odčítam od tej sedmičky. Minus 5, 1, 0, 7 minus 5, alebo 7 plus minus 5, to je to isté. Mala by mi vyjsť dvojka. 1 plus 1 je 0, zvyšok 1. 1 plus 1 je 0. Je 0, plus 1 je 1. No teraz nám opäť 1 zostala, pretože toto je vlastne ako keby 11. Budem používať ten spôsob. 1 plus 1 je 10, 1 nám zostalo. 1 plus 1 je 10, plus 1 je 11, 1 nám zostala. 1 plus 1 je 10. 1 nám zostala, 1 plus 1 je 10, 1 nám zostala. Jednotka nás už nezaujíma, 1, 0, to je dvojka. Keby sme si dali tu, tak to bude dvojka. 0, 0, 1, 0. Takže všetko nám funguje, funguje aj opačné čísla, že dávajú 0, 5 minus 5 nám dáva 0, funguje nám odčítanie. No a tým by som mohol túto lekciu ukončiť. Majte sa.